Zabitie Kasima Sulejmányho bolo podľa neho chybou, zjednotilo aj odporcov režimu v Iráne a stiahnutie sa z Iraku by bola strata pre celú alianciu, hovorí Tomáš Valašek, bývalý veľvyslanec Slovenska pri NATO a zahranično-politický expert strany za ľudí. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Pán Valašek, tak um, hovoríte, že to bola chyba. František Šebej ale teda včera u nás v dobrom ráne v podcaste položil takú rečnickú otázku, že, že v čom je to iné ako zabitie Usama bin Ládina? Že predsa obaja boli teroristi, prečo je to teraz iné? Veľmi jednoduché. Jeden je predstaviteľom teroristickej organizácie, ktorá nemá za sebou nikoho iného ako pár privržencov niekde v, Iraku alebo v prípade Osama Bin Ladena Afganistanu. Druhý je predstaviteľom zvrchovaného štátu, relatívne veľkého štátu, kde bolo úplne jasné od začiatku, že keď zabijete jedného opäť vysoko postaveného vojenského predstaviteľa Iránu, že to spôsobí reakciu v tomto konkrétnom prípade, že sa zmobilizuje celý iránsky národ a jeho partnery a sympatizácii po celom Blízkom východe. A že nálady tejto krajiny a tejto skupiny sa dlhodobo otočia proti Spojeným štátom. A že to skomplikuje realizáciu všetkých amerických cieľov v regióne. Keď sa pozriete na to, o čo ide Američanom konkrétne v Iraku alebo v tom širšom kontexte Iraku a Iránu. Chceli zredukovať iránsku prítomnosť a iránsky vplyv na Irak. No výsledkom zrejme bude, že Irak prinúti Spojené štáty buď zredukovať, ak nie úplne odísť a stiahnuť svoje sily z Iránu, pardon, z Iraku. Čiže vplyv Iránu len narastie, presne opak toho, čo USA chcú. Chceli marginalizovať a izolovať Irán a túto konkrétnu vládu, aby nemal taký vplyv v regióne, v Sýrii, v, v, v Iraku a v iných krajinách, v susedných krajinách, ako teraz má. Opak je pravda, Irán je na konie. je vnímaný širšou verejnosťou ako krajina, ktorá bola ublížená a nelegálne ublížená. Um, vidíme aj, aj na Slovensku, že sa nachádzajú, aj tu sa zrazu objavili sympatizanti a fanúšikovia iránskej vlády, kto by si bol myslel. Takže myslím si, že to bolo chybou v tom zmysle, že následky tej, tej akcie robia, nenahrávajú, dokonca priamo podrývajú presne tie, tie veci, ktoré sa Američania snažili v regióne dosiahnuť. Dlhodobo si myslím, že to je to obrovský krok späť z hľadiska americkej politiky na Blízkom východe. Ťažko si ale predstaviť, že by takýto krok urobil Donald Trump bez toho, aby si niečo takéto uvedomoval. On má predsa naozaj množstvo poradcov, ktorí mu teda dali na stôl viaceré scenáre. Potom si vybral teda tento, ktorý bol teda krajný, to hovorili vlastne jeho poradcovia. Ale predsa museli rátať s tým, že toto sa stane, tam nesedia žiadni hlupáci. Čiže, čiže, čo to nedomysleli? Bolo to in, impulzívne, alebo prečo teda si myslíte, že to takto bolo? Zdá sa, že práve tá impulzívnosť je to kľúčové slovo, ktoré vysvetľuje to, čo sa stalo. Pretože z normálnych okolností, ako správne hovoríte, by predchádzalo útoku nejaké zasadnutie Národnej bezpečnostnej rady, kde by si sadli prezident, Národný bezpečnostný poradca, ministri obrany, minister zahraničných vecí, ďalší experti a povedali by si, OK, o čo nám ide? Čo sú tie scenáre, tie možnosti pred nami a aké sú následky prvoradé, druhoradé, treťoradé tých jednotlivých krokov. A niekto by bol skôr či neskôr povedal, pozrite sa, my môžeme zabiť Soleimaniho, ktorý je samozrejme zloduchom. Je to človekom, ktorý je zodpovedný za smrť mnohých irackých, pardon, amerických vojakov v Iraku, takisto mnohých iračanov. A tento človek za žiadne okolnosti nie je žiaden sympatiák, ak to tak môžem povedať. Ale jeho zabitie spôsobí, že opäť Posilní sa iránsky vplyv Iraku, čo nechceme. Posilní sa medzinárodný imič Iránu, to nechceme. Zážovať. Zdá sa, že nie. A to ma práve na tom zaráža. Zdá sa, že prezident Trump je ešte impozilnejší, ako sme si mysleli. Zdá sa, že tieto druho rade a treťo rade následky neboli zvážené. Inak tá akcia nedáva zmysel. Začína sa teda vojna? Ako to vidíte? Zdá sa, že nie, chvala Bohu. Um, z toho iránskeho útoku alebo z tej iránskej protiodpovede to vypálenie toho salva rakiet, ktoré dopadli niektoré na americké základne, niektoré mimo, zdá sa, že ten útok bol nastavený tak, aby aj mohol iránsky leadership, či je to prezident, či najvyšší duchovný, povedať svojej krajine. Pomstili sme sa za zabitie Soleimaniho, ale zároveň, aby nevtiahli Irán do nejakej hlbšej vojny, na ktorú nemajú. v konečnom dôsledku nie je v záujme Iránu ocitnúť sa v nejakej tretej svetej vojne, pretože ťahajú za kratší povraz. Či sú to Spojené štáty samotné, či Spojené štáty so Spojencami sú silnejšie ako Irán. A zdá sa, že na teraz, samozrejme ešte uvidíme, aká bude, aké budú ďalšie kroky USA. Ale z tých krokov Iránu vyplýva, mám dojem, že sa snažia signalizovať, urobili sme čiaru po tým, čo sa stalo, vyrovnali sme si účet a nechceme, aby veci ďalej eskalovali. Robert Fico povedal, že teda podľa neho je to hrubé porušenie medzinárodného práva. Hovoril teda aj o nejakom uznesení, ktoré by chcel na tej poslednej schôdzi, ktorá ešte bude pred voľbami parlamentu, prijať, aby sme jasne deklarovali, že nesúhlasíme s krokom Spojených štátov o zabití Kasima Suleimaniho. Podporíte to? Je to dobrý nápad? Mali by sme takéto nejaké uznesenie v parlamente prijať? Myslím si, že je dobré, že valianci si vedia spojenci názevom vykomunikovať svoje názory otvorene. Uh, je, je časť ľudí, ktorá to interpretuje tak, že aliancia, ktorá nie je úplne zjednotená, predsa je slabá. Nie, ja si naopak myslím, že ju to šlachtí. Pretože faktom je, že či to boli kríza na pre v roku 1973, či to bola prvá vojna v, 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 Iraku v roku 2003. Mali sme tu veľké rozkoly, z ktorých tá aliancia vždy vyšla v konečnom dôsledku silná, pretože je to v konečnom dôsledku zoskupenie slobodných krajín, ktoré si môžu v vykomunikovať svoje rozdiely bez toho, aby sa rozhádali do krvi. Ja si myslím, že v tomto prípade, keďže krok Spojených štát, krok Spojených štátov bol chybou, by to mali od nás počuť. Myslím si, že by mali od nás počuť, že mali viac zvážiť dopady a následky tohto kroku aj na Slovensko a na iných spojencov. Muselo byť jasné, že zabitím Solemányho tak povedať skopnú do osieho hniezda a že to pocite na vlastnej koži aj spojenci. To, že neprišlo žiadne varovanie, bolo podľa mňa chybou. Mali by to od nás počuť, mala by aj slovenská verejnosť vedieť, že Aliancii nie sú len nejakými pasívnymi následovateľmi, že máme právo na vlastný názor, že aliancia nie je varšovská zmluva, že si tu vedia krajiny vydebatovať svoje rozdiely. To si myslím, že je aj pre spojencov zdravé, ale aj pre slovenskú podporu pre alianciu zdravé. Naši vojaci teda sú, sa presunuli do Kuwaitu, na to pozastavilo operáciu. Čo by vlastne znamenalo, keby sa z krajiny, keby sa z Iraku stiahli rýchlo aj Američania, aj Aliancia. Čo by to znamenalo? No samozrejme v stredno až dlhodobom horizonte by to znamenalo, že schopnosť Iraku ako takého samého bez spojencov zabráni návratu islamského štátu by bola oslabená. By bola by inými slovami väčšia šanca, že by sa islamskému štátu podarilo znovu obnoviť nejakú kontrolu na nejakým územím a voľne operovať, plánovať a podnikať dotiaľ teroristické útoky, vrátanie útokov v Európe. Čo je presne niečo, čo ide proti našim zájmom. Preto si myslím, že ten útok bol chybou. Pretože zvýšil pravdepodobnosť, že opäť irácká vláda požiada Spojené štáty buď o čiastočný alebo úplný odchod. Je možné požiadať spojencov takisto o čiastočný alebo úplný odchod. A ak prestaneme mať tú páku, aby sme vedeli zabrániť rekonštituovaniu návratu islamského štátu do pôvodných teritórií, tak je to zle pre našu vlastnú bezpečnosť, lebo islamský štát využil svoju prítomnosť či v Sýrii, či v Iraku aj na útoky v Európe. Bolo by to ale inak o dva, roky, 4 roky? Bola by situácia v Iraku iná? Pretože Američania hovoria, že sa chcú postupne stiahovať z Iraku. Čiže ono by to zrejme nastalo tak či tak. A tá situácia nevyzerá, že sa za dva roky vyrieši. Pozrite, nikto vám nedá presnú nejakú časovú osu, koľko rokov ešte to potrvá, ale faktom je, že všetci vieme, že Irak potrebuje silnejšie na vlastných nohách trošku spolahlivejšie stojace ozbrojené sily, ktoré boli devastované vojnou v roku 2003 a následnou občianskou vojnou, ktorá následovala. Faktom je, že tieto ozbrojené sily dnes nemá. Je aj našou úlohou, aj úlohou slovenských vojakov, preto sme tých sedem cvičiteľov v Iraku mali, pomôcť postaviť Irak na vlastné nohy, aby vedel v nejakom štádiu návratu islamského štátu bez našej pomoci. Nikto nemá chuť byť v regióne väčšine. Ani prezident Trump, to je práve paradoxom toho útoku. Toto je človek a líder, ktorý prišiel k moci s tým, že chce čo najskôr obmedziť, ak neúplne stiahnuť amerických vojakov, americkú prítomnosť v regióne, hoci jeho krok tohto týždňa bude mať presne opačný efekt. Ale v dlhodobo nemá nikto záujem byť v Iraku ani o dlhšie ako treba. Pointov je postaviť irácké ozbrojené sily do takej pozície, toku na vlastné nohy, aby vedeli s bojovať sami bez nás. Keď nás pozera niekto, kto to teda sleduje tak z diálky možno zbežne posledných pár dní a pýta sa, že komu vlastne má fandiť v tomto konflikte. Na ktorú stranu sa má vlastne postaviť? Na stranu Iránu, ako hovoríte, že je teda ublížený, zaútočila na ňo veľká mocnosť, zabili im vysokého predstaviteľa. Mm. Alebo teda Spojeným štátom, ktorí dlhodobo sú v konflikte s Iránom. Komu, komu majú vlastne fandiť Slováci, ktorí nás pozerajú? Toto, toto nie je ping-pong ani futbal. Tu nejde o to, či vyhra jedna alebo druhá strana. Zdravý rozum a, a logika musí byť našim sprievodcom. Faktom je, čo sú naše záujmy. Pýtame sa, čo sú naše zájmy v regióne. Naším zájmom v regióne je, aby sa nestalo to, že opäť prídu k moci zo skupine ako Islamský štát, či al pred ním, ktoré majú voľnú ruku na tisíckach kilometrov štvorcových, či je to de facto celý Afganistan, kde operovala al či časť Iraku a Sýrie, kde operoval Islamský štát a odkiaľ podnikajú teroristické útoky proti nám. To musí byť tým našim hlavným prvoradným záujmom. A teraz sa opýtajme, čo je tým cieľom a ktorým sa tam dostaneme. Krátkodobo je to uh, pomôcť vybudovať v Iraku, v Sýrii to samozrejme neprichádza do úvahy, ale minimálne v Iraku vybudovať také národné ozbrojné sily, aby si to Iračania vedeli, aby sa Iračania vedeli o bezpečnosť krajiny postarať sami. A všetko to, čo ide proti tomuto cieľu, vrátane bohužiaľ zabitia Soleimányho, nie je v našom záujme. To, to, by malo byť tou, tou logikou, tou úvahou. Čiže niekde v strede. Opäť nejde o stred, ide o to, čo je v našom záujme. Našim záujmom je mať bezpečný, stabilný, blízky východ. Preto sme išli, vystali naši sedem vojakov do Iraku, aby pomohli postaviť iracké ozbrojené síly na vlastné nohy. A myslím si, že tento krok, ktorý Spojené štáty podnikli, tomu nepomohol. To, čo sme videli v Iráne vlastne v poslednej dobe, v posledných týždňoch, boli naozaj masívne protesty. Ešte v decembri tam vypli vlastne úplne komunikáciu so zvýšným svetom. Zomrelo tam podľa Reutersu viac ako tisíc mŕtvych, niektorí hovoria až tisíc. 400. Uh, tie obrázky, ktoré dnes prichádzajú z Iránu, tak sú protesty, ktoré pália americké vlajky a v podstate to ako keby vyzerá, že sa zjednotili vlastne napriek tej komplikovanej situácii doma uh, proti Spojeným štátom, proti tomu vonkajšiemu nepriateľovi. Do akej miery je to ale skutočné a do akej miery je to opäť propaganda, že chcú, aby to vyzeralo tak že vlastne aj tí odporcovia režimu sa teraz pridali na ich stranu. Myslím si, že tá reakcia je reálna. Otázka je skôr, či ako je dlhodobá. Faktom je, že iránska ekonomika aj bude stále v zlom stave aj o týždeň, aj o dva týždne. A, a že taká tá vlna popularity, ktorú si momentálne iránske sily a iránske vedenie užíva, na tom nič nezmení. A skôr či neskôr táto vlna popularity, ktorú zabite Solemányho vyvolalo, opadne. Ale faktom je, že áno, minimálne krátkodobo sa stalo to, že Spojené štáty dosiahli presný opak toho, čo chceli. Cieľom americkej politiky voči Iránu od odstúpenia od zmluvy o jadrovej, jadrovom materiáli a jadrovom programe krajiny bolo oslabiť iránsku vládu a za ideálne okolnosti vymeniť iránsku vládu. Americký predstaviteľ hovorí o tvrdení o regime change. No, to, čo dosiahli zabitím Soleimaniho, je presný opak ak chceme nejakú vládu oslabiť a prípadne vymeniť, tak musí byť predsa taktiku vraziť klin medzi ju a jej verejnosť, prípadne ča ďalšiu časť politickej elity. Faktom je, že zabitie Soleimaniho to stiahlo, že sa zjednotila iránska vláda a iránska politická scéna okolo jej súčasných predstaviteľov. Presný opak toho, čo USA chceli. Mimochodom, v Iraku sa diala zaujímavá vec. V Iraku sa až do zabite Soleimaniho diali relatívne veľké protiiránske protesty. Irak je samozrejme zväčša šítskou krajinou, kde však Irán prišiel až k disproporcionálne veľkej moci a k veľkému vplyvu. Aj samotní Iračania už mali tak trochu pokrk vplyvu Iránu a Teheránu a spôsobu, akým sa Teherán miešal do irackých záležitostí. Ešte pred pár týždňami boli útoky v šítských oblastiach proti iránským cieľom, iránskym zoskupeniam. No tak teraz samozrejme sú všetci v Iraku na strane Iránu a, a opäť je to, je to trend a, a zvrat, ktorý nenahráva americkým cieľom v regióne. Dnes sa stala ešte jedna vážna situácia, o ktorej vlastne ešte nič nevieme, a to je pád e, lietadla ukrajinských aeroliniek. Aká je šanca, že to bolo ako na východe Ukrajiny, kde zostrelili MH17. No. Uh, hovoria, že teda pracujú aj s touto verziou, ale to sa hovorí vždy, keď sa nevie, čo sa stalo. Je to reálne šanca, že sa niečo také stalo, že zostrelili lietadlo? Samozrejme, šanca to vždy je, ale faktom je to posledné, čo chcem urobiť, je prilievať olej do ohňa a špekulovať tu o, o, o nejakých scenároch, o ktorých pevne verím, že sa ukážu, že neboli pravdou. Samozrejme, že v prípade regiónu už párkrát prišlo k zostreleniu civilných lietadiel a, a počas konfliktu, ale to samozrejme nie je ešte žiadnou garanciou, že sa to zopakovalo včera v prípade toho ukrajinského lietadla. Počkáme si na fakty. To posledné naozaj, čo potrebujeme robiť, je šíriť paniku. Uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do videa. Dnes tu bol Tomáš Valašek, bývalý veľvyslanec Slovenska pri NATO a dnes zahraničný politický expert strany za ľudí. Ďakujem. Bol veľmi potešením. Ďakujem.